Daniel. No uvidím, či niekto z vás bude mať v tejto eliminácii šťastie, pretože je jasné, že Leo tú masku teraz dá dole. Ja. Jej! Ja. Ideme na to? Ideme na to! Masku dole! Masku dole! Masku dole! Masku dole! Zahýbe jak žena. Zahýbe jak žena. Masku dole! Masku dole! Sudej to! Herec, moderátor, známy v Česku aj na Slovensku, Mároš Kramár, pochopiteľne. Lebo Mároš Kramár, komu to má doplo, skláme. Všetkých si nás zmiatol, Mároš. Fantastické to bolo. Dobre, zaznelo niečo v rámci tipov, čo si povedal, že čo si sa s koňom zrazil, lebo tam boli veľmi veselé tipy, ako si počúval. No tak mňa to celkom bavilo. Hlavne som sa bál, že ma uhádnu, preto som robil zo seba takého mladého pohybového. Lebo ja mám v apríli 61 rokov. Poviem ti len to, že ti to strašne išlo. Ďakujem. Skvelé, tak ešte raz veľmi pekne ďakujeme. Snáď máš veľmi príjemný zážitok, rovnako ako my, lebo my ho máme. Ďakujeme. Ja ťa ešte o pár sekúnd poprosím o takú labutiu pieseň, nejakú skrátenú verziu tej dnešnej skladby, ale už bez tej hlavy leva, dobre? Áno, skúsim. Dobre, a vám ďakujeme za pozornosť, milí diváci. Poznáte všetkých 12 masiek a toto je druhá, ktorá už neúčinkuje, takže 10 v hre zostáva. Tešíme sa na vás aj budúci týždeň na televízii Joj a Prima. Sledujte Zlatú masku a teraz už Leo Mároš Kramár. Výborne! Sex je náš, dělá dobře mě i to je. Otče náš, baby, odříkej až hrobě. Tu svou víru neobrátíš, má krev proudí v tobě, nelíš. Skoro vzal si z povahy zobral toho leva. Taky ten nádlad nad všetkým, taky ten pokoj, ten kľud. To by sa mi asi páčilo. A ešte aj to, že on má viac levíc. Sme černí andele, a ty si byla prvá holka. Stredoviek neskončil, stredoviek trvá. Sme černí andele, a ty si byla prvá. Kľú. Ďakujem.